blízko nás, napríklad v škárach obytných domov. Pre mnohých ľudí sú však nepríjemné, no nie všade. Nitrania zo sídliska Diely sa ich neboja a dokonca tvrdia, že majú menej much a komárov. Obyvateľia bytovky na sídlisku Diely v Nitre našli pri špárovaní domu uhniezdených netopierov a rozhodli sa im pomôcť. Medzery medzi panelmi sú dnes už prirodzeným úkrytom netopierov. Obyvateľia na Dieloch si na ich prítomnosť už zvykli. Každý deň je tu vidno večer netopierov počas tých letných dní, takže vieme, že tu nabývajú. Netopiere vyhľadávajú panelové domy a škáry, medzi nimi najmä pre teplo. Preto zvyknú v týchto priestoroch aj prezimovať. Je to pre ne vlastne taký výhodný úkryt, pripomína im to stromové dutiny. Netopiere sa živia druhmi hmyzu. Obyvateľov tohto domu tak počas teplých nocí neobťažujú komáre ani nočné motýle. Aj preto sa rozhodli podať netopierom pomocnú ruku a po zafúkovaní ich úkrytom im našli spolupráci so Spolkom pre ochranu netopierov a Nitrianskou komunitnou nadáciou Nový domov. Vybudovali pre ne nové búdky. Iniciátori tohto projektu boli obyvateľia samotného domu, kde sa búdky inštalovali, a takisto aj členovia Spolku pre ochranu netopierov, a tí získali grant 1000 eur na vybudovanie búdok. Jedinečné na tomto prípade je, že s myšlienkou záchrany netopierov prišli samotní obyvateľia. Je to viac menej unikátny prípad. Sme tomu radi, tešíme sa tomu, že teda majú k tomu pozitívny prístup k tým netopierom. Proste je to živočíšny druh, ktorý si zaslúži byť chránený, hej, podľa nejakému stupňu ochrany, a chceme, aby to naďalej medzi nami žil. Netopier je u nás chránený zákonom, a tak vždy, ak sa pri rekonštrukcii nájdu hniezda netopierov, je potrebné informovať o tom obvodný úrad životného prostredia alebo Spolok pre ochranu netopierov. Filip Sorát, RTVS.